Je upratané? Zostala mademoiselina izba. Nemohla som. Vošla som tam a vyšla. Sedela a plakala tam. Prečo? Čo ja viem? No teda, čo sa mohlo stať? A čo vás je do toho? Aké ste len zvedavé. A ty vôbec nie si zvedavý, Sulejman. Zdvihni hlavu od fazula, aby si vedel, čo sa v tomto dome deje. Nič sa nedeje. Starajte sa o prácu. Navšteva tej Firdeus neznačí nič dobré. Hovorím, toto je iba začiatok. Mm-hmm. Slečna Denisa pre niečo trápi. Včera večer bola stále ticho. Že by jej tá žena medzi rečou povedala niečo také, čo sa jej dotklo? Kto vie, je toho schopná to povinca. Ste drze ako opice. Povedzme, že sa na ňu nahnevala. Držala by to v sebe doteraz? Určite sa stalo niečo iné. Že, milé, nestaraj sa do vecí, ktoré sa ťa netýkajú, cérka. Choď rýchlo pomôcť Bešírovi. Chlapec čistí pivnicu, má toho vyše hlavy. Choď rýchlo. Dobre. Prepáčte. Čo dnes porábate? Slivkový džem. Ak neveríte, pozrite sa. Nerobte to, bude vás bolieť brucho. Nič mi nebude. Strýka ste videli? Je v ateliéri. Pokračuje v tvorbe? Ruky preč. Iba kúsok. Potrhal cesto. No čo je? Čakám, ako ho teraz okomentujete. Prečo by sme mali? Aha, ty si z nás urobil klebetnice. No, ale kde? Počuli ste tie ozdoby, ktoré som urobila? Počula. Musíme sa porozprávať. Čo sa stalo? Poď sem.